Prečo si ma opustil? Prečo? Prečo? Prečo si ma opustil? Prečo? Brrr. Prečo? Ako vždy? Doplna? Jaš. Ale veď prídi niekedy, keď tu bude viacej spoločnosti, no. Ľudia v dedine si o tebe hovoria len samé čudné veci. Nezastavíš sa, nepozhováraš. Táraniny netreba. Ale čo nepovieš, Jaško? Nebodaj si našiel ženu. Alebo chceš navždy zostať sám. Akurát veľa roboty som si našiel. A ženu tu mi netreba. Ale. Dvom je spolu vždy najlepšie. Hovor si, čo chceš. Ja a dedo. To sme dvaja. A čo je vás vôbec od toho? Keby tak človek mohol žiť večne, môže sa stať hocičo. A ty zostaneš sám. Drevo, máte na dvore. Už som doma, dedo. Víno som nám priniesol. Plný krčach. Ani som nepovylieval. A zase som počul boginku. Requiescat in pace. Amen.
Brr. Tak čo, Jašu? Už sme ti zase dobrí? No len, nie že nám tu zase budeš trieskať dverami. A predsa nezostanem sám. Hovorte si, čo chcete. Veď uvidíte. Vezmem si boginku z Jezerského jazera. Vezmem si ju. Toľko hodaj nemáš. Veď ty ani susedovie dceru do tanca nevyzveš. Keby som chcel, tak by som vyzval. Čo o mne viete? Nič. A nestarajte sa do mňa. Len si daj pozor, aby ťa nestiahla do vody. Z teba by bola poriadne spradlavá ryba. O mňa sa neboj. Doteraz sa nikto z vás nebal. Prečo si ma opustil? Prečo? Prečo si ma opustil? Prečo? Prečo si ma opustil? Prišiel si. Každý deň ťa vidím. Volám ťa. Mal som sen. Počul som tvoj hlas. Jaš.
Tetky. Žiadna nepôjde za krstnou. Aj bez nich si vystačíme. Ešte sme jej ani meno nedali. Bude sa volať Zuzka. Inak to byť nemôže. Zuzka. Na Zuzku má príliš svetlé oči. Kam ideš? Do Frankovej. Popýtať sa na krstnú. Do večera som doma. Čože, Jaš? Prišiel si sa s lesom o svoje šťastie podeliť? Alebo skôr o svoj žiaľ? Kto ste? A odkiaľ viete moje meno? Jaž, zvedavý si. Ja poznám každého. Aj mňa raz všetci musia spoznať. Povedz, čo ťa trápi. Prečo by som práve vám mal hovoriť o tom, čo ma trápi? Vyzerá ma zdá, že by som ti vedela ublížiť. Stačí, že vás nepoznám. Človeka častejšie oklame nedôvera, ako dôvera, milý Jaš. Narodila sa mi dcéra. Krásne dievčatko. Dali sme jej aj meno. Zuzka. Mňa a moju ženu však v dedine nikto nemá rád. A nikto nechce ísť za krstno. Viem, kto ste. Nechaj ľudí ľuďmi. Ži si ten svoj život najlepšie, ako vieš. Aj za krstnú ti pôjdem, ak pristaneš. A vaša malá Zuzka, ako vravíš, bude sa mať vždy dobre. Za kopcom je Franková. Chýrová sa rozšíril už aj tam. Nemáš inú možnosť. Ale ver, milý Jaš, ja svoje slovo vždy dodržím. Pamätaj si, nebudeš sa ma na nič vypytovať. Nesmie ťa zaujímať, odkiaľ som, ani kto som. A meno tvojej dcére dám ja. Sľubujem. Čo žiadate od Boha pre svoje dieťa? Krst. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Zornička. Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu a všetkého, čo jeho je? Zriekame. Ego te linio aqua salutis, in Christo Jesu Domine nostro, ut habeam vitam aeternam. Tetka, prečo ste jej dali to meno? Zornička.
Veď všetky deti sa jej budú smiať. O to sa ty nestaraj. Nevieš, že hviezdy žiaria večne. Hviezdam život zobrať nemožno. Chcem vedieť, kto ste. Pamätaj na svoj sľubiaš. Lucia, dobre si ho postráž. Ja musím vedieť, kto ste. Chcem vedieť, kto je krstná mojej dcéry. Veď už sme skoro rodina. Obanuješ. Jáš! Len myslí na naše dievčatko. Idem si po krstný dar. Hneď a teraz. Jáš, obanuješ. Posledný raz ťa varujem. Môžeš mať to, čo nemá žiaden smrteľník. Kedy tam budeme? Len sa neponáhľaj. Nechci dobehnúť čas. Aj tak budeš ľutovať. Ešte stále ti dovolím vrátiť sa domov. Máš poslednú možnosť skrotiť svoju zvedavosť, Jáš. Nie, nikdy. Keď som prišiel až sem, vydržím až do konca. Chcem vedieť, kto ste. Myslel som, že vo veži sa predsa stúpa. A nie klesá. Hlbšie a hlbšie. Tie najdlhšie patria deťom. Tie kratšie sú ľudí, ktorí majú kus života za sebou. Ktorá je moja? Chcela som ti dať večný život, Jáš. Ako má tvoja žena, boginka. A dcéra, dieťa boginky. Ale ty si nedodržal svoj sľub. Chcem sa vrátiť. Prosím. Odpustite mi. Prosím. Prosím. Ja slovo držím. Už vieš, čo ťa čaká.